Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Skôr ako zapadne slnko, sa budeme venovať šachu na stránke Chess-Tempo. Som bielý, mám vežu a dámu. Super, má tiež vežu a dámu. Takže materiál by bol vyrovnaný. Mám napadnutú jednak dámu, jednak vežu. Ešte si zobrazím šipku pri poslednom ťahu. Takže ako vyrieším tento problém? Čo je hlavným znakom pozície? Na šachovnici je pomerne málo kameňov, ale zatiaľ nevidím nič. Táto veža nie je krytá, no. Ja nemám kryté dve figúry. Tak čo vymyslieť? Ideme najskôr skúšať šachy. Šach by som mohol dať v podstate iba z tohto miesta, z pola H8. Len čo by mi to prinieslo? Super, jednoducho postaviť dámu na E5. A všetky ďalšie šachy sú ukončené. Čo iné? Po výmene dám, dajme tomu, že super, zoberie tú moju dámu pešiakom. Nič som nezískal. Skutočne nevidím absolútne nič. Jedine, keby som dal šach takto, ani to nič nezískam. Super, mi jednoducho to vežu zobere a dáma je stále krytá pešiakom. Budem strašne prekvapený, keď zase nevidím nejakú jednoduchú vec. Čo by to mohlo byť? Nejaký tichý ťah. Toto bude asi dlhé video. Ak sa nevzdám.
jediná možnosť ako neprísť o žiadnu figuru, dať tento šach, lenže tým ani nič nezískam. Takže dám šach, tým si nepriamo rentgenovo pokryjem aj túto väžu. Super mi predstaví dámu. Keby som vymenil dámy, tak čo získam? Nič. Čo som ešte neskúsil? Šach môžeme dať väžu, ale vždy o tú väžu prídem. Na poli D3 mi ju zoberie, dajme tomu dáma a nič sa nezmení. Skutočne nič nevidím. Alebo po tomto šachu a predstavení dámy, pretože čiernemu nič iné nezostáva. Nemá kde ustúpiť kráľom, dať nejaký medziťah, ktorý by odlákal kráľa od dámy. To asi v tom niečo bude, pretože keď sa dáma presunie na pole E5, už nie je krytá tým pešiakom. Myslím, že som na dobrej ceste. Takže čo potom? Keby som mu dal jednoducho nejako šach vežou. A keby mi tú vežu vzdal, tak prichádza o dámu. Tak on tým kráľom ustúpi sem, dá mu ďalší šach a už tú dámu nezachráni. Myslím, že som to nakoniec našiel. Dobre, že som sa nezdal, ale tak by som asi zahral tento ťah, to je jediný ťah, pri ktorom som niečo videl, aspoň záchranu tej veže. Takže teraz môžeme dať tento ťah. Ako ma zoberie, alebo ustúpi kráľ na pole C4, to prichádza o dámu. Jedným spôsobom, ako tú dámu naďalej môže kryť, je ustup na pole E4. Takže šach a mám dámu. Tak, toto bol problém, ktorý ma v doterajšom priebehu tejto série najviac zaujal. Ešte pozriem, či je tu stále to poučenie z krízového vývoja naposledy. Ak nepribudne nejaké poučenie v dnešnej lekcii, tu bolo to poučenie to, že hľadať jednoduché riešenia. Všimnúť si hlavný motív, a tým hlavným motívom bola väža na hlavnej diagonále. Takže odkrytý šach a zisk väže. Pokračujeme druhou úlohou. Sme čierni. Väža. Dve ľahké figury dáma. Super má dve väže. Strelca dám. Takže vyhráva o kvalitu. Naposledy mi vzal väžu. Tak skúsme nájsť hlavný znak pozície. Ale naskôr ešte pre istotu pozriem, či niečo nevisí, či ja nejak superovi niečo neohrozujem. Nevidím nič, ale to, čo ma hneď zaujalo, je táto hlavná diagonála. Vlastne vyzerá to na jednoťahový mat. Malo by to byť v poriadku. Tak po tej predchádzajúcej úlohe úlava
Mat, meno toho matu je Damianov strelec. Mat menom Damianov strelec je taký mat, keď ten mat dáva dáma, napriek tomu názvu, že Damianov strelec, ale tá dáma je krytá strelcom a ten mat sa dáva na kraji šachovnice. Aj v našom prípade je to na kraji šachovnice. Takže je to naozaj mat Damianov strelec. Úloha číslo 3. Som biely, mám dve ľahké figury, super má väžu a jasca. Takže prehrávam o kvalitu. Super mi vzal pešiaka. Ideme hľadať, či nám niečo nevisí. Nie, superovi tiež nie. A teraz, no, nám vlastne visí tento strelec. A superovi zase visí jazdec. Že by to bolo také jednoduché vziať toho jazdca. Vyzerá to tak. Tak. Beriem toho jazdca. Tak. Dve veľmi ľahké úlohy po úlohe, na ktorú som strávil možno doteraz najdlhší čas. Úloha číslo 4. Som čierny. Dve veže, jazdec, dáma. Dve veže, strelec, dáma. Materiál vyrovnaný. Nevisí nám žiadna figura. My tiež neútočíme na žiadnu superovú figuru tak, aby mu visela. Takže ideme hľadať hlavný znak pozície. Nekrytý strelec, nekrytá väža. Väža je krytá iba dámou. Tak využijeme to, že tento strelec nie je krytý a napadnem jazdcom dámu. On musí to dámovo ustúpiť, aj keď to strelca pokrie, stále budú na neho útočiť dve moje figury. Takže by to mohol byť ten útok jazdcom spola C6 na dámu. Nevidím žiadny problém, takže jazdec na C6. Ako som povedal, ústup dámov tak, aby kryla strelca, ale ja mám dvoch útočníkov. Môžem si dovoliť zobrať toho strelca. Základný rad mám pokrytý, takže beriem strelca. Tiež pomerne ľahká úloha. Využil som odkrytý útok a dúfajme, posledná úloha. Som biely, mám väžu, dve ľahké figúry. Super, mám väžu, dve ľahké figúry. Visí mi tento jazdec. Super, takéto problémy nemá. Musíme nájsť, čo s tým urobiť. Tak. To je zaujímavé. Vždy, keď natáčam video, sa mi chce kašľať. A nemôžem si dávať ruku pred ústa, lebo tá kamera s zeleným plátnom nezaberá celú oblasť
tejto šachovnice, celú oblasť tejto stránky iba v rohu. No a potom mi tak zvláštne vypadalo, by mi sa zmizla ruka, potom by sa znova objavila, tak sa za to ospravedlňujem, ale dal som prednosť tomu, aby to vyzeralo normálne. Takže, čo zahrať? Vidlička. Bola by možná vidlička, keby tu nebol tento strelec. Takže obetujem kvalitu a tú väžu potom získam naspäť, takže to skončí tým, že budem mať ľahkú figuru navyše. Takže beriem strelca. A dávam vidličku. A končím s dvomi ľahkými figurami, super s jednou. No a týmto končím aj túto lekciu, kde som hrdý na prvú úlohu, ktorú sa mi nakoniec podarilo prekvapujúco vyriešiť, aj keď som tam na úvod skutočne nič nevidel. Je čas vypariť sa.